V 3. oktobrovú sobotu sa v areáli Žrebčína v Kopčanoch zišli milovníci koní a vyznávači jazdectva na ďalšom ročníku podujatia nazvaného Hubertova jazda. Slavnostné vyvrcholenie sezóny pripravili spolu s jazdeckým agroturistickým centrom Kopčany, mesto Holíč a obec Kopčany. Schádzame sa dneska, aby sme slávnostne jezdeckú sezónu skončili a památku svätého Huberta, patróna všetkých jezdcov, dôstojne uctili. Po prihovoroch predstaviteľov organizujúcich samospráv i Kopčanského Žrebčína zazneli v odľahčenom štýle napísané regule súťaže. 48 koní s jazdcami v sedle a 6 záprahov, vezúcich hostí i niektorých ďalších účastníkov, sa potom vydalo okolitou krajinou s cieľom pri zámku v Holíči. Vytvorili sme úplne novú trasu, ktorá kopíruje vlastne cyklochodník, ktorý je nový a je vybudovaný na prepojenie s českou stranou. To znamená, že trasa ide okolo nového mosta cez rieku Moravu, ide ďalším mostíkom cez Struhu a pri kostolíku tradične býva prestávka a potom ten húf koní pokračuje smerom do Holíča, do zámku. Základom súčasnej Hubertovej jazdy je hon na líšku. Tá však nie je skutočná, predstavuje ju jeden z jazdcov s líščím chvostom pripevneným na kabáte. Celú výpravu vedie tzv. Máster, ktorého pokyny musia jazdci dodržiavať. Tak ako v loni, sú to dve jazdkyne z našej domácej stajne, pani Ondrášová a pani Benešová, so svojimi koníkmi, ktoré teda majú najviac skúseností. A teda dá sa povedať, že to je aj trošku za zásluhu, že teda tá spolupráca s nima už dlhé roky trvá. Sú to naši klienti našej stajne, takže a sú pekne nastrojené. Bude vidieť, že teda si na tom dali záležať, aby sa tej úlohy čo najlepšie zhostili. Hubertova jazda v Kopčansko-Holíckom regióne má za sebou úctyhodnú históriu. Táto tradícia vznikla v Holíči pred 45 rokmi. Ak čo si spomínam, tak prvá Hubertova jazda bola v roku 1974, ktorú som organizoval ešte ako v tej je družba Holíč a pokračovali sme prvých pár desaťročí, kde naši klienti alebo pozvaní hostia boli z tej komunity dostihových stajní. A samozrejme, dneska je to trošku naopak, nie že by tam chýbali nejaké dostihové kone, vždy tam nájdeme aj nejakého plnokrvníka, ale už sa to preorientovalo na toľko, že dneska aj veľa ľudí má možnosť si zakúpiť svojho koňa, sú to väčšinou teplokrvné alebo chladnokrvné kone, hlavne charakterné, aby na tom aj deti mohli jazdiť, takže aj na propagáciu tohto krásneho jazdeckého športu je to veľmi dobré, že teda aj takéto kone v regióne máme a na takýchto podujatiach niekedy býva aj stovka koní a viacej, takže Záhorie, dá sa povedať, je bašta jazdeckého a dostihového športu už veľa desaťročí. Na rozdiel od ostatných stajní dodržujeme hlavne tú tradíciu toho slávnostného súdu, pretože niektoré stajne, napríklad ani Národný Žrebčín Topolčianky, sa tomuto až tak dokonale nevenujú, takže ja si myslím, že tá tradícia je dobrá a v tých prvkoch tradičných zostaneme a samozrejme, že chceme aj inovovať a rozširovať, obmieniať trasu, aby to nebolo jednotvárne, takže aby si to každý užil, či už ten divák, alebo aj ten priamy účastník. Účasťou a spoločnou show so sekaním fľaše, tzv. Sabrážou, obohatila program dvojica jasov v dobových husárskych uniformách.
títo husaři jako představitelé staré doby a už kvůli tomu, že je tady hřebčín císařský, který vlastně odchovával koně zásadně pro vojsko, už z toho důvodu my jako husaři tady nemůžeme chybět. Protože to je historická záležitost, která není v širokém okolí. A já bych byl strašně rád, kdyby si všichni jezdci, co jsou tady, považovali toho, že jsou pozvaní na takové místo, který je tolik spjatý s koňma. Po dojazde do areálu pri Holickom zámku čakala na jazdcov nielen početná kulisa divákov, ale najmä to najdôležitejšie, ulovenie líšky. Je to ako symbolické, že ten liščí chvost, ktorý nám visí nad prekážkou, uchmatne ten, nie ten najrychlejší, ale možno ten najšikovnejší, pretože niekedy sa stáva, že v tej rýchlosti to niektorí jazdci nechytia, ale tí, ktorí si to dobre napočítajú, tak to ulovia. No a samozrejme pre tých slabších jazdcov máme tiež možnosť, že ďalších liščí chvost sa hľadá. Takže máme dvoch víťazov. Ocenenia si z rúk organizátorov prevzala dvojica jazdcov, ktorým sa podarilo ukoristiť liščí chvost. Cenu si tiež odniesli najmladší i najstarší účastník a tiež víťaz dostihov na letisku, ktorými usporiadatelia obohatili tohtoročnú Hubertovú jazdu.